osoba nastupuje víťazná Bratislava Megali Marcelová, koniec sa pripraví váhová kategória do 68 kg, Komlej Košice, Orbán Guvernová Bratislava. Matúš, strávaj si ho! Tak, strávaj! Učí si to ako nachystať! Nechci sa to! Dole si ho vtedy teraz! Dole strávaj, Matúš! Matúš! Nič nedáš! Nič nedáš! Hlavu mu vtáčaj! Matúš, nevadí! Nič! Matúš, a nás na to, aby si vyhral, nerozpoťahovať! Poď si na pasy! Poď, Matúš, poď! Poď, prehrávaš, poďte to! Poď! Dole si! Bro, stáci! Poď, dole si! Tak! Poď dozadu! Háď! Výborný! Geri! Matúš, dávaj pozor! Rýchlejšie, zaň ho! Baliste, strávaj si ho! Poď, Matúš, poď! Strávaj si ho dole! Ešte! Dozadu! A zaň ho! Dozadu! Pozor! Nič, Geri! Teraz ty, Matúš! Porávaj si ho! Daj ho! Poďte mi, nie, určite. Jednu zvonku, jedno lakeť, zase lakeť, ruka, hlava hore. Zápas. Kontroluj, má široko nohy. Neotočí sa. Skoč, zaberenou. To je ono, znova, nážavé, pomaly. To je ono. Dobre, sleduj si ruky. Spodom. Poď, Matúš. Poď, Matúš. Strávaj si ho. Strávaj. Teraz! Mluví koptu! Poď, Matúš, poď. Pokračuj. Značením číslo 12 je to modrý záhradník Leopoldo Bratislava. Koniec sa pripraví 29 kg, pôvodná Hrdinálska Sobota a Karšník Rák. Značením